Je dobrúčké to je. Dobrá je to otička. Dobrúčké, ukaz. Co tam máš? Dobrúčké, že? No. Zober si, čo chceš, no. Máš macíka? Ja som ti ho fotíš. Aké boty. Ne, on ho natáča. Duduku, nie, schovám Duduku. Dobrúčké, papinka, co tam je? Dobrúčké. Dobrúčké, no, dobrúčké, že? No, dobrúčké. Mňam, mňam. Vieš, jak to pekne robí. No, dobrúčké. Co tam je? Je reklama. To strašné s tými reklamami. Je reklama Dominikovi, áno. Páň, toto. Máš, no. Jeden ločik má, kde? Ťažko ide, čo? Ťažké, no. Ťažko. Kam je to na keci? Čo mi to potí? A piču mi to odpotilo. No. Jak to vykru. No, proszę, Beaniu. Tam je to zastrčené. Áno, tam to máš také paličky. Aha. Poď, čo to je? Mama nech donese druhú, ty kde máš? Adri má tiež. Čo? Tu je. Ja jednotku, no. A to není na jedne, to je sviečka. Dobrúčké. To sa má dobre fotí, keď ja ho držím, ne? Papaj. Dobrúčké. Idú reklamy, že? Dobrúčké, No, vyplatala. to keď ide reklam, tak to... Dobrúčké, mňam, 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 dobrúčké. Všetko si odtiaľ zbiera. Tu je macík vpredu. Čo tam má macík? Hen. Čo tam je? Čo dáva dole? Pozor, tam je oné. Špárátko. To špajdla, no. Nech sa A nepekne. môže šup. No, môže, No, ňam, ňam, ňam. Ňam, ňam. Dobrúčké, mňam, mňam, Ňam, ňam. Papi. Dobrúčké, no. Macíka, tu všetko si lamuje. Jaj, všetko si lamuje. Celý zelený už. Nevadí. Dobrúčké. Jak ho môže, keď ja o mňa je opretý. Čiže s tebou, no. No, Ale ne určite. iba však spodok. Nehodí si to celé do úst. Má to už tak. Uka. Má puše celé. Nechaj mu to, nech to A to môže to? A že to je cukrové. No. Keď sú tam není špáratka, môže. Není. To si len na čo má hlavu? Celé si túto figurku obchal. Áno. Uka, daj baba, vypluj. Nedá mi to. Tam asi nebude už pár. Ja to prežúva. Lebo aj tu máš, pozri sa. No, to napichnutý je. No. Áno. Aké to je dobrúčké. Papa, veľa. Dominik bude veľký. A ty budeš ľúbiť také sladké, áno. A kde je havo? Ukáž babi, kde je havo? Jednotka odkvacnutá. Kde je Habinko? No daj babi, daj. Taký kusísko, prosím ťa pekne. Áno. To celé obchal do puši. Dáme to sem. To sa nepoučíš. O, nechce, aby to... Už není. A kde je Habinko? Tuto chyce Habinka. Habo. No. No zas. Tati. No. Tati, je to sladké. Kam lezeš? Tak. Tam máš nožičky.